Kandidovať som sa rozhodol po dohode s vedením Slovenskej národnej strany, ktorá prijala rozhodnutie postaviť samostatného kandidáta na župana v Bratislavskom samosprávnom kraji. A ja vidím v tomto kraji veľký potenciál. Som Bratislavčan, rodený v Rači. Celý život tu žijem a plánujem tu svoju budúcnosť. Moje priority som si rozdelil na tri oblasti. Jednou je zachovanie tradícií, druhá je koncept inteligentných miest, respektíve implementácia tohto konceptu na všetkých úrovniach. A treťou prioritou alebo oporou by som dal potrebu spolupráce na všetkých úrovniach taktiež. A tým myslím nie len medzinárodnú spoluprácu a cezhraničnú spoluprácu, ale aj spoluprácu medzi župou, mestom, obcami a jednotlivými ministerstvami a všetkými aktérmi, ktorí vykonávajú svoju pôsobnosť na území kraja. V regionálnej politike určite môžem ja ponúknuť zo svojich skúseností, ktoré sú prevažne medzinárodné, to, čo som mohol absolvovať na svojich zahraničných cestách a pri návštevách druhých krajín, to, ako som videl, ako iné krajiny, či už naše partnerské Európske únie, alebo aj vzdialenejšie, implementujú jednotlivé kroky. A naozaj, keď si človek povyberá to najlepšie z každého, tak verím, že sa dá množstvo inteligentných a efektívnych riešení a možno aj neveľmi drahých implementovať v našom kraji.